teda volá? Volá mi Popoluška. No dobré, ale skutočné jméno. Nevím. Ztratila se před tím, ako jsem se jí spýtal. Neverím. Presně príbeh z Bodrumu. A nezavolal si jej? Nedala mi číslo. Mal jsem všade volať a povedať, pardon, hľadám majiteľku Popoluškinej reťazky. Možno zabudnem. Takých dievčat som už stretol veľa. Ale na ňu zabudnúť neviem. Mám ju stále pred očami. Savaš, veľmi nešťastne si sa zalúbil. Čo ja viem? Asi. Vieš, čo je najčudnejšie? Že mi chýba. Nebuď smutný. Jem, my to dievča nájdeme. V Bodrume som si pozrel každé dievča, čo vošlo do baru, ale nič. Ako by sa pod ňou prepadla zem. Nechaj to tak. Jedného dňa sa ukáže. Niečo mi hovorí, že ju nájdem.